Zdravím ľudia, teraz som pozeral MFK, Virality za oponou, čo Richard Mažonás našiel tú pani, ktorá písala tie hlúpe komentáre na moju osobu, ale to nielen na mňa písala tie hlúpe komentáre, písala na všetkých ľudí, ktorí boli reality show v televízii Joj. Takže chcem sa k tomu vyjadriť a vyjadrím sa tak, tá slečná alebo tá pani by sa mala všetkým ľuďom, ktorí tak zničila život a povesť, verejne ospravedlniť na kameru. Jak v televízii, tak na YouTube, tak všade by sa im mala ospravedlniť, lebo im zničila dobrú povesť. A hlavne mne ste zničili povesť. To, že tam bolo spomenuté, neviem, prečo Richard to spomínal, že účet za elektriku. Áno, zobili ste mi účet za elektriku, ja som zaplatil 2,5 tisíc eur. Trápi vás to, vôbec vás to netrápi. Vy ste mi poslali smiešný honorár a dovidenia. Keby som vedel, o čo ide, nikdy v živote do toho nejdem. Ale v jednom si povedala pravdu. Ja som sa do tej reality show Mama ožeň ma vôbec neprihlasoval. Vy ste si ma našli pod webovou stránku Bazoš.sk, tam som ponúkal diskotéky. Prečo práve mňa? Chcem na to odpoveď, prečo práve mňa ste vybrali. Že mňa chcete do tej vašej debilnej reality show. Na čo? Teraz mám hanbu na celý život. Vďaka vám. Ja som prvú epizódu nepozeral. O čom to je, mňa to nezaujímalo. Ja som nekúkal ani Farma hľada ženu, ani nič. Ja som nepozeral reality show. Ja keď som znal, že to je o tom, že to je show, že to je komédia zo smiešných ľudí, tak vás tak do piči pošlem s prepáčením, že by ste videli. Len škoda, že ja som si vtedy, ak si mi dala tie papiere do ruky, neprečítal tie komentáre, keď som si vtedy naozaj to tie komentáre prečítal, tak ako i tú chvíľu by ste pakovali z môjho domu von. A hneď by som vás vyhodil. Takže Barbora, mala by si sa ľuďom, ktorých si tak pekne ponížila, ospravedlniť. Verejne všetkým ľuďom by si sa mala ospravedlniť. To nie len teraz ponížiť a hrať sa na kráľovnú, ale ľuďom si zničila život, zničila si im dobrú povesť. Tak to teraz majú kvôli tebe a tým memečkám, ktoré robia na internete, problém si nájsť ženu. Ja chvála Bohu, ženu som si našiel. Hej, ale ide o to, že si tým ľuďom zničila dobrú povesť. Nič viac, nič menej, len si im zničila dobrú povesť. Mala by si sa za to hanbiť a prepadnúť od hanby, čo si zrobila. Jak si sedela, keď sa ma ten tvoj kolega pýtal na otázky, alebo ty, nie dokonca, ty si sa pýtala na otázky a ja som ti odpovedal a ty si písala toto svoje komentáre. Hej, tak ako ďakujem ti pekne, že si mi takto zničila povesť. Dokedy som nebol tej reality show, dovtedy ľudia, nie že o mne nevedeli, vedeli o mne, že robím diskotéky, ale nikto si nemyslel, že som, nikto si o mne nemyslel, že som debil. Jak teraz to zo mňa robia ľudia, že som debil, bo ja debil v živote som nebol, ani nebudem debilom. Takže Barbara, veľmi pekne ti ďakujem za moju povesť, ktorú si mi zničila. Ty osobne si mi ju zničila. Nie Michal Hudák, čo ty, alebo on, ten chudák chlop, on iba ich čítal tie komentáre. Takže to nie Michal Hudák písal tie komentáre, ty Barbora, a ty by si sa mala ospravedlniť na kameru všetkým. Jak mne, tak Tiborovi, tak Martinovi, tak všetkým, čo boli tie reality show a ty si tam písala komentár, by si sa im mala ospravedlniť. Lebo si im zničila dobrú povesť. Pozri sa teraz na internete, jaký znak debilov robia. Vďaka tebe. Vďaka tebe. A ja poviem jednu debilinu, tak jasne, keď som bol režisér, hej, a mi niekto povie, že vytvára, dáme tomu toto a toto, tak jasne, že to nestrhnem do videa, že by som toho človeka neponižil. A mám rozum, ale nie, vy to naokolo strhnete, jo, však bude sranda, čo sa chcel zrobiť debila. Teba to vôbec netrapí. Ja chodím po ulici, nie ty, ja chodím po ulici, teba nepoznajem, bo ty sa aká mňa nikde nebola. Ja chodím po ulici, na mňa ľudia ukazujú palcom, a pozri, to je to ten ITčkar. Ďakujem ti, máš to u mňa. Len jedno šťastie máš, že bývaš na západnom Slovensku. Jedno šťastie máš, že tam bývaš. Ďakujem ti veľmi pekne, že si nám zničila povesť, zlata moja. A ešte máš tú drzosť sa Richardovi Mažonásovi priznať so všetkým. A účet za elektriku som mi ešte do dneska nevyplatili. Aby ste znali. Tam ste si nabíjali vaše kamery, vaše svetla, čo jedno svetlo malo 1000 W. Tam ste si ich zapínali vo veľkom, aké to bolo všetko vaše. Keby som toto ja vedel, nikdy v živote vás do domu nepustím. Vy ste jedna obyčajná banda, ktorá ničíte ľuďom životy. Teraz
mi povedz, vyjadri sa na kameru a povedz tým ľuďom, čo teraz si majú o tebe myslieť. No povedz mi, každému človeku sa teraz ospravedlň a v živote už takú robotu nerob. A radšej po ulici ani nechoď. Lebo ľuďom si zrobila hanbu. A nemusím to byť ja. Hoci ktorý človek, ktorého si bola si písať tie komentáre, ťa môže stretnúť a ti môže svoje do očí povedať. Lebo ja keď som ťa stretol na ulici, ja ti svoje do očí poviem. A rovno medzi 4 očami som ti to povedal. Takže ďakujem za zničenú povesť a za zničený život. Dúfam, že sa máš dobre, že po tom natáčaní, že sa máš dobre a dúfam, že sa ešte budeš mať dobre, lebo ja sa dobre nemám kvôli tebe. Takže ďakujem, že na mňa teraz ľudia ukazujú prstom, že pozrite, to je to ten, čo vymyslel Windows Media. Ďakujem.